My tačino povedzte nám niečo o našej telesnej. Čo si myslíš o našej telesnej výchove, Martin? No tak keďže už nemám už 3 týždne, tak je dosť taká o ničom. A táto náhrada za telesnú, ako sa ti páči? Ja som spokojný, ako tá pizza... Fajn. Mirko, ideš! Dávaj na kameru teraz, na kameru! Ja sa to. Teraz sa rozhýbe. Front flip 360. Ej! Dobre, dobre, paráda to máš. Zamilovaný párik. Áno, krásne to máš, krásne. Chcel by som mať firmu na Je. Seba natoč. Jaký se? O. Chad Smith! Už to video ako kokoti proste, vieš, na ceste úplne. Chad Smith a? Uj! Ideš, Dominik! A teraz všetci do rytmu teraz. Dávajte, dance, dávajte! Ideš, Erik, tvoj trik. Erik, zahraj tvoj trik na kameru. Tvoj trik na kameru, ideš. Tvoj taneček. Hej, Martin! Motion if you stumble, go ask the Netoč ma. Športovcov natoč. Budú v závere, neboj sa. Keď nenapadne. Čo ti je, Braško? Ejha, zoom na jazyk, zoom na jazyk.